Aj ideš, poď, ruky, poď, Niko, poď. A ruky, poď, dobre. Niko, dobre. A nohy teraz ideš. A ideš, nohy. Poď. Máš ho. Môže sa utočiť, poď. Čo? Prednou rukou mu daj dole kopu. Prednou rukou mu daj dole kopu, ideš. Pôjde, ideš, poď. A ideš, poď. Vytvár. Uchová nohy. Buchaj mu po tej nohe. Vydrž. Poď. Máš zautoč, poď. Poď. Buchni mu po tej nohe. Však ho vyblokuj preč. Vyblokuj ho. A teraz, jak dá dole, už má zautočiť. Už jak má dole nohu, už utoč. Vidíš, jak si ho odsvrčil. Spadol. Nevadí. Poď. Aj ty vysoké kopy, máš vysoké kopy, poď. Ideš, poď, tak, a ideš dopredu, ruky máš, sa otočí. Poď. Poď do neho, ruky, poď. Dobre, bol sa pevne, vydržíte. Naštvi sa. Autoč teraz ty, Útoč. Hej, či nie? Poď, Niko, rukou.